Čaute ľudia, vítam vás u novej hry. Táto hra sa volá Twisted, je to na Robloxe a je to snať najlepšia tornádová hra, ktorá je na Robloxe. Jak vidíte, mám 98 000 celých. Dobre, prosím, mám 98 000. Čiarka 999, 997, tak. A keď budem mať 100 000, tak si budem môcť kúpiť buď toto auto, je to Dominator jednotka, alebo Thief jednotka, alebo Dorothy. Dorothy je divný názov. Ale, áno, mohol som sa aj predtým ešte kúpiť aj Tornado Puncher, len kto by chcel jazdiť v tomto, mi povedzte. No, a sú to autá, ktoré vlastne idú ku tornádu, zachytia sa o zem a potom získavajú informácie o tých tornádach. Takže ja sa extrémne teším, lebo poprvýkrát budem mať nejaké také auto, takže no way! Wait, no poď tam. Bum! 100 000! O môj Bože! 3, 2, 1. Je to tam! O môj Bože, neviete si predstaviť ani, jak dlho mi to trvalo. Kým som zarobil 100 000. What? Your vehicle did not spawn. Oh my god. Takže potrebujeme sem asi. Niečo mi hovorí. Alebo sem. Takže pôjdeme sem. By the way, mám nový skin, hej. Oh. A budeme... Dám si zvuk najprv ešte. Aby som niečo počul, že? No way. No jo. Takže máme tu toto, deployment systém a tým deployujeme. To znamená, že sa zachytíme o zem, kujete sa. Idem niekam na slnko, aby som nebol pod tieňom, tak. Kujete sa, ak sa to pričapne. Bum. Tak. A teraz vlastne stojíme a nemôžeme sa hýbať a takto budeme v tornáde. Takže undeploy. Tak, môžeme ísť. Takže ideme za tornádom, hej. To je crazy! Ale aby som sa dať trošku tichšie. Ale už tam vidím. Tornado. There's is. No, hučí to, že je extrémne. Kam idem? Ja som si mal ešte našetriť na tieto. Na probky. Sakra. Neva. No probléma. Zarobíme. Možno. Poďme skúsiť, že ak to tam vyzerá. V tornáde. Zapnem samozrejme svetlo. Čo je toto? Ne. IDK, čo to robí? Ale okej. No. Ale nepáči sa mi, že to mám zapnuté. Toto. Takže my sme tuto, takže potrebujeme ísť. Rovno sem. Jup. A za chvíľu budeme vidieť aj ostatných typov. The Dominator.
Čo je prvý? There's it. It. There is. A to nevidím. No. Yep. No jo. The National Weather Service in Hazleton has issued a tornado warning for Medina County and north central diesel trained weather spotters have reported a funnel cloud with this storm. Okay. Do not wait to see or hear the tornado. Take cover now. Ho. Strašne krásne. Yep, oni mi to učí. Myslím, že ide taďalto, tam. Musíme ísť. Nice. 80 km za hodinu. Pohybovanie tornáda. Čo? Také rýchle. Yep, there. Jak to typek vykrutil? A hlavne prečo má otvorené okna? I keď pred chvíľkou prišlo. Dobehla som ťa. Aspoň jedno. Nemám rád, keď som toto proste posledný. Aspoň ak som v strede. V strede je to najlepšie vždycky. Milujem, keď som v strede. Otočajte to. No, jak tam dva typci stoja. To asi nasiahne. A ide preč. Takže zbytočne ideme. V podstate asi, neviem. Neviem. Osemnáct. 19. Približujeme sa. Ale kde je? By ma strašne zaujímalo. Where is... Tu sa niečo už stalo a zrazu, ak sa otočím, bomboklad. No nič, no. Teraz potrebujeme zabachnúť sem, čo pôjdeme takto, pôjdeme pred neho. Sem potrebujeme. Aha, no tak nesiame, no. Mám menší pocit. Možno aj preto to... No to neťahá. Také slabé. Makaj, rob, tlač. To sa nedím, nie? Poď. Ale nesiame, musíme ísť druhou. Hej, to bude lepšie asi nápad. Však lebo to na to... Ne, kokos. Ide tam. Je to! Hej, to, tam má satelitný tornádo tam má. Čo? Takže musíme ísť spred. Teraz sa musíme kúkať, kedy bude tá cesta. Ale musíme sa hlavne ponáhľať. A tu! Tu zabučíme. Dík. Poď. Tak čau. Teraz sa nasiam.
IDK. IDK by the way znamená, že neviem. Ty čo neviete? Ja myslím, že toto bude dobrý deploy. Jop, tu. Ale neviem. Ne. Musíme ísť tu niekde na cestu. Tu je to strašne ťažké zistiť. Odhadnúť, že kam sa pohybuje. Pre začiatočníkov, jak som ja, no. Hlavne. Ale asi sem odhadujem. Deploy. Naberáme rýchlosť. Dík. Mám za to iba 40. Čo je slabé. To už plán iba už končí. 52, ne, začínam. Undeploy. A ideme. Toto je masívny macek. What? How? Jak môže byť taký gigantický? Naberáme a to sme iba tu? Chápete to? Myslím, že sa už viacej neodvážim ísť. Tu sú všade ľudia. Hen. Tu, týpek. Tu. No, dobre. Tak ty si taký milý. Joj. Je to tornado? Kamoha, tak už kľud. Where is the tornado? There is not tornado. What? Oh, but máme aspoň jedno, hej? What? Come on. Where is? Ono sa vyparilo, chlapci. Ale všetci... Keby sa vyparilo, to sa nechce zvládlo. IDK, where is, but... Wait. Aha, tak už chápem, prečo tam idú. Lebo ono, áno, tam je, jop. Takže otočka. Zapneme blinkre, aby videli, že sme v ňom. Však prečo ne? Som zvedavý, koľko vydrží. Musíme ísť dole, chlapci, dole choďte. Jak sa ide dole? To auto. Ty kokos. Enemy jak hovado. Dobre, dobrý drift. Bro, where is? Kamo, nič nevidím. Nie sme na to v tom... Ja hovorím, že nič nevidím.
si multiple malý. Tá TV jednotka sa neoplatí. Iba TV dvojka. OK. What are you doing? Komár keby staknutý vo vesmíre. Doslova to auto, boha. Ale naberám nejakú rýchlosť. Len keby som vedel, že čo, že? Teraz som nabral do silu. Jo, už naberám. Naberám. What? Kamo, kde je? No to tu mám hlavne ako v hrobe. A ja neviem nasadnúť do toho auta. Tak. Come on. Ja si nejdem zelením, idem do čo je vada, tu sme tam, my nie sme vo vadene. Možno. Že možno? Jakže možno? Idk? Cez noc sa naopak moc šizovať. A ide k... Neviem. Nemám rád, keď chazujem v noci. Videli ste to? Dobre, šibe mi. Sme v Hazardone. Forever young. I want to be forever young. Čo sa tu sakra stalo? Prísam Bože, že to je apokalypsa. Bombokat. Dom jednotka. Niekto. Chlapci, čo sa tu stalo? No, sem som sa ísť, hej, pôvodne. Sem. Tak to si to tu zapakovať. Najprv by som si mal otvoriť. What? What is this? Bro. Are you kidding me? Ale mega pekné je to auto. Až moc pekné. Môžeme sa odfotiť? Sakra! Čakajte. Dám G, freeze a dám takto. Takto. Jop. Ešte mi ho podsvieť. Najlepšie fotky. A ešte takto. Bam. Jop. A ešte... Takto. Krása. Za mňa. A on sa natáča. Takže je to krásne auto. Strašne. Mega nádherné auto za mňa.
No, takže ak sa, tuto by sa to eventuálne mohli ukončiť. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a do komentára napíšte, či sa vám video páčilo. Takže jedine, čo vám môžem povedať, je čus!